25. novembra sa telocvičňa základnej školy na Bernolákovej ulici stala dejiskom druhého kola školskej krajskej streleckej ligy. Podujatie, do ktorého boli zaradené aj majstrovstvá okresu Skalica, pripravili základná škola Bernoláková a holícky športovo-strelecký klub Beta 77 v spolupráci s krajským streleckým zväzom Trnava. Súperiť prišlo 30 mladých strelcov zo 7 základných škôl Trnavského kraja. Primátor i riaditeľka hostiteľskej školy súťažiacim na oficiálnom otvorení popriali presnú mušku a čo najlepšie výsledky. Holícki strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického opäť potvrdili svoje kvality. Získali spolu 9 medailových či pohárových ocenení, vrátane toho najcennejšieho, pohára primátora mesta Holíč. Súťaži majstrovstiev okresu žiaci základnej školy Bernolákova vyhrali v 4 zo 6 kategórií. Jedno tretie miesto v kategórii mladších žiakov vybojoval Patrik Janda z Holíckej základnej školy na Školskej. V rámci druhého kola Školskej krajskej streleckej ligy Trnava sa medzi jednotlivcami stali víťazmi svojich kategórií Timon Nespala zo základnej školy Vajanského Skalica, Michal Ružička a Monika Havelková zo ZŠ Bernoláková Holíč a Lucia Polačiková zo základnej školy Štefánika Hlohovec. V súťaži družstiev sa ako tretí umiestnil celok základnej školy Trakovice. Druhé miesto obsadil kolektív B družstva Holíckej základnej školy Bernolákova v zložení Jozef Svitek, Jakub Švec, Silvia Vymyslická. Celkovým víťazom sa stalo A družstvo základnej školy Bernolákova Holíč. Michal Ružička, Erik Nemeček a Monika Havelková získali okrem víťazného titulu aj putovný pohár primátora mesta.